Bola raz jedna malá ovečka. Volala sa Barborka. A rokov mala tak akurát. Jej vlna bola krásne biela, ňufáčik trochu drzý a chvostík úplne krátky. Na krku nosila cinkavý zvonček, veľmi ráda sa pásla na lúke a zo všetkého najviac jej chutili pupavy. Patrila do stáda, ktoré bolo plné ovečiek a staral sa oň veľmi, veľmi dobrý pastier. Vždy večer ich zaháňal do domčeka a pritom ich počítal 1, 2, 3 až do 100. Tak, a ste tu všetky, nikdy mu žiadna nechybala. Barborka bola niekedy smutná, niekedy veselá, skrátka ovečka. Ale zo všetkého najviac bola neposlušná. Tak, ovečky, hovorieval dobrý pastier, teraz nesmiete veľmi poskakovať, bolo by to nebezpečné. Pôjdeme totiž po ceste a na hlúposti nie je čas. A čo si myslíte, že robila Barborka? Poskakovala a poskakovala. Dávajte pozor, ovečky, na korytko, hovorieval dobrý pastier. Baška bola prvá, čo korytko s vodou prevrhla. Ovečky, nikdy nechoďte ďaleko od stáda, hovorieval dobrý pastier. Mohol by vás zožrať vlk, alebo by ste mohli niekam spádnuť. Na to si Baška dávala pozor. Vlka i priepasti sa totiž dosť bála. Raz však na pastierovo varovanie zabudla. Vlastne nezabudla, ale keď práve vtedy rastli pupavy. A boli také sladké. Barborka išla stále ďalej za nimi a hovorila si, ale čo, som už predsa veľká, nič sa mi nestane. Išla a vôbec si nevšimla, že si na ňu brúsi zuby vlk. Práve keď jedla jednu obzvlášť lákavú pupavu, hneď vedľa priepasti, vlk na ňu vybehol z krovia. Baška sa zľakla, rozbehla sa, ale do priepasti. Našťastie sa skotuľala rovno na malý skálny výbežok. Zhora na ňu pozeral vlk. Keď ale zistil, že na ňu nedosiahne, išiel si nájsť inú večeru. Ovečke sa najskôr uľavilo, ale hneď si uvedomila, že na tom ešte stále nie je veľmi dobré. Čo budem robiť? Premýšľala smutne. Hore sa sama nedostanem. Nôžky ma bolia, o chvíľku bude tma. Bé, plakala. Medzi tým už dobrý pastier počíta svoje ovečky. 1, 2, 3, 99. To je čudné. Má ich byť predsa 100. Jedna mi stále chýba. Skúsim to znovu. A tak počítal, ale stále sa nemohol dopočítať. Zrazu mu to došlo. Aha, Barborka. Tá sa určite niekde zatulala. Musím ju ísť hľadať. Vy tu zatiaľ buďte dobré ovečky. Vzal si baterku, palicu a išiel. Po nejakom čase konečne v diaľke započul bé, cing, cing, bé. Vydal sa tým smerom a o chvíľu sa ocitol pri priepasti. Posvietil dole a koho nevidí? Bášku. Mal veľkú radosť. Podal jej palicu, ovečka sa chytila a šup, už bola hore. Keď ju potom celú polamanú nesol domov, škrapkal ju za ušami a hovoril jej: Ty, moja Barborka, taký som rád, že som ťa našiel. Keby ste vedeli, ako sa tá hanbila. Prišli domov, dobrý pastier ju okúpal a obviazal jej nožičky. Barborka mu položila hlavu do lona, aby vedel, že jej je to na všetko naozaj veľmi ľúto. No to vieš, že áno. Vedia ťa predsa mám rád, pastier na to. Práve tak, ako zabludila Barborka, keď neposluchla dobrého pastiera, i my nevieme, kaďal ísť, keď neposlucháme Boha. Pán Ježiš nás ale hľadá. Chce, aby sme sa k nemu vrátili. Je ti ľúto, keď urobíš niečo zlé? Popros Pána Boha o odpustenie a on ti odpustí veľmi rád. Na druhý deň pozval pastier všetkých svojich známych a susedov, aby sa s ním radovali z toho, že našiel svoju ovečku.
Práve tak je v nebi väčšia radosť nad jedným človekom, ktorý prosí Boha o odpustenie, než nad 99 spravodlivými, ktorí si myslia, že žiadne odpustenie nepotrebujú. Od tých čias, čo jej pastier odpustil, sa Barborka zmenila. Po ceste neposkakovala, korítko náročky neprevrhovala. A keď predsa len bolo jej to potom hneď ľúto a hanbila sa za to, vždy položila svojmu dobrému pastierovi hlavku do lona, aby o tom vedel. Ježiš o sebe povedal: Ja som dobrý pastier a dobrý pastier život klade za ovce. Poznám svoje a mňa poznajú moje. Jan 10, 11 a 14 verš.